Zdravím všetkých hráčov a hráčky, moje meno je Kverty a ja vás vítam pri ďalšom dieli z nášho gameplayu z hry Planet Base. Tak, vítajte pri 5. dieli, ako ste si mohli všimnúť na konci minulého dielu, teda 4. sa nám stal taký veľmi nepekný fail a to je to, že sme zbúrali všetky airlocky, teda všetok jeden airlock a nebolo vonku dostatok surovín na postavenie toho druhého. Keďže som natoľko šikovný, že sa mi stalo niečo takéto, tak som musel načítať starší save, čo bolo plus minus niekedy v strede tej epizódy, takže som to musel celé odohrať od začiatku, od znova. A hral som aj ďalej vo skrine potom, teda to bolo už teraz pre natáčaním. Mal som pár serióznych problémov, čo sa týkali s jedlom. Našťastie tie som vyriešil, zomrelo mi iba asi 9 ľudí. Takže momentálne mám nejakých 60 ľudí. Plus som dosiahol jeden milestone, čiže jeden akýby achievement. A ten vám za chvíľku ukážem. A teda poďme na to. Poďme si teda načítať ten svet. No, tak. Fakt hral som trošku viacej vo skrine, preto teraz už budete vidieť, že tam mám trošku viacej vecí. No viete čo, zatiaľ dajme iba na jednotku. Ako vidíte, tu na táto loď vyzerá super, čo? To preto, že mi sem chodia už vizitori, teda momentálne som ich povolil. Mám iba 59 ľudí, keďže mi ich zomrelo asi 9. Takže tak, ako vidíte, je to celé prestavané. Tu nám máme postavený starport, tu je postavený trading ship, no landing pad, 2 airlocky, dve control centra, čiže 2 security miestnosti a tu na ten processing plant, hneď vedľa airlocku, vedľa miny, čiže čo je super, potom ešte oxygen generator som sem dal, lebo môžem. Wow! Kámo, tak toto bolo naplánované, to bol atentát. Teraz, že teraz, jak dotradujem, tak sem príde nejaká loď s vizitormi a bude nás chcieť vizitovať a tu nebude žiaden guard a určite to budú nejakí títo votrelci. Ok, poďme povoliť aj kolonistov, ale povoľme čisto guardov. A ešte dajme 5% na medikov, 5% na inžinierov, tak. Aha. OK. What the fuck? Čo s tým je? No, Kverty došiel na spôsob. Tak, presne takto som to chcel. Našťastie už je to opravené. Dobre, ako vidíte, rozšíril som aj získavanie energie, zároveň aj ukladanie energie. Máme tu na 1, 2, 3, 4, 5 veľkých kolektorov, jeden stredný, jeden malý. Joj, to je taký maličký. Dobre. A ináč som asi nič nerozširoval. Samozrejme! Nová budova! Bar. Bar. A ako vidíte, áno, Goliath Turbine Patent Acquired. Získal som 2 patenty, teda vytradoval som momentálne, áno, za mega veľkú turbínu a driller bot. Ten som vytradoval za vynikajúcu cenu, ináč by som ho nebral, lebo som ho chcel dať do videa. Takže už tu nám môžeme robiť driller botov a akurát tu na pán Lequest robí. Takže tak. No, zistil som, že sa dajú vypnúť aj osobitné stroje, to je tu na. Takže som vypol vyrábanie zbraní, pretože ich nepotrebujeme, ale no viete čo, nech dokončia tú jednu a potom to vypnem. No a takže tak, hej, tu nám ešte pribudol jeden biodome, kvôli tomu, že sme nemali žiadne jedlo. Ako vidíte, s jedlom sme na to vynikajúco, rovnako ako s materiálmi, ktoré máme. Pred chvíľou, pred tým tradom som mal ešte okolo 170 coinov, čisto z tých vizitorov, ale tie som teraz vytradoval za tú turbínu, za ten patent. Tak, poďme si postaviť tú mega veľkú turbínu za 7. Budem na to mať, ok, už som myslel, že nie. Tak a zároveň ešte postavíme k tomu ďalší kolektor. Sa to tak zakrví, tá cestička sa mi nepáči. No, ale dobre.
všetko v pohode. Áno, ako vidíte, mám 7 robotov. 7 robotov, z toho sú 4 driller boti a 3 carrier boti. Tento typek, jak to tu nadorobí, je to ten istý, jasné, Lequest. Jak to tu nadorobí, tak už dám vyrábať týchto carrier botov, samozrejme. A potom chce získať ešte patent na konstruktor bota. Wow, vidíte tie fronty tu na? Ja, jak za socializmu. No, dobré. Čo ešte? Áno, ako ďalšiu vec, samozrejme, do videa som si nechal, ale to vám ešte nepoviem, samozrejme tú veľkú turbínu. Chcel by som, aby tu na niekto prišiel, najprv. Teda, aby došla nejaká kolonistická loď. No, dobré, toto môžeme deprioritizovať. Sice, no, máme strašne veľa tej rudy, to by trvalo nechať prioritizované. Došli kolonisti. 2 gardi? Hej, presne tak, jak som chcel. Sandstorm. Už som sa naučil klavesovú skratku pre alerty, to je F6. A čas. Chcem zmeniť, počkaj, čo je na čas? Nie je tu na žiadna. No plus minus, hej. Ty už si to dorobil? Ešte nie. O čo sa s vami stavím, že to nechá, keď tu bude takých 97%. Počkaj, netreba ti ísť ani na vecko, aj nikde. Takže by si to mohol dorobiť. Ale no, sa mi zničil jeden driller bot. Ale vyrobil ďalšieho, to je frajer. Takže ostalo nám 7 botov, čo už. Teraz sa prichádzajú všetci boti opraviť, a to z toho dôvodu, že nemôžu byť momentálne vonku kvôli tomu, že je spustený alarm. Lebo oni sú ináč schopní aj toho, že proste kašľú na všetko a idú aj cez mŕtvoly. Training ship, jasné. Nič nechcem od teba. Toto môžeme vypnúť. What? Prečo nevidím túto? Dobre, už to vidím. Landing permissions. Tak. OK. Visitor ship. Poďme sa pozrieť, či tu neprichádzajú nejakí títo intrudery. Či je votrelci. Ale nevyzerá to byť v pohode, keď prešli okolo strážneho. Jasné. Dokončili ste zbraň. Joj, vy ste super, ja som to aj zabudol. Vidíte tú veľkú turbínu. To produkuje až 80 to môže produkovať. Oproti veľkej turbíne to má iba... Veľká turbína má iba do 50, táto tu má veľmi veľká, sa ináč volá. Má až do 80, čo je veľmi super. No jasné, kolektor okamžite bol plný. Myslím, že na čase pridať ešte jeden solárny panel, pretože prečo nie? Aj ten by trebalo už strašne veľký, ten patent získať. Presne toto som chcel. Tak. Pre istotu to prepájam na viacerých miestach, aby keby do toho narazil meteor. Takže by sme potom nemali problémy s energiou. Powermonger. You are now generating a ton of power. Áno, samozrejme. A ešte vám idem ukázať ten achievement, čo som získal. Získal som... Standing, áno. Náhodou som dosiahol prestíže 100. Proste úplne nepodstatný achievement. A viete čo sem príde? Ale sa sem nevojde, to si robíš srandu. Taká pekná vecička. Ani malá sa sem nevojde. Presne tu by sa to hodilo. Tak viete čo, rozmýšľam, že ten solárny panel pôjde preč. Je mi ho ľúto trošku. A to podľa mňa aj tak potom nepôjde postaviť. Kolonisti. Jeden worker došiel. Aha, stišený bot. Nedorabený robot ďalší. Už ide? Ne, nejde. Kam ideš? Čo si zač? Sa netrafím. Zane Sanders. Trading ship. Áno, ďalší patent, ktorý by som chcel. A to budeme pestovať veľmi dobre. To sú cibule.
patent na cibuľovú tú hovadinu, v ktorej sa pestujú. Ale to ešte nechcem, ešte na to nemám. Ešte na to nemáme. Dobrá, 30 zaplatili, to je strašne veľa. Bol postavený panel, teším sa. Takže asi tento môžeme zbúrať. Aký on je large. To by som radšej zbúral tento. Hej, rozmýšľam nad tým, že zbúram celé toto tu. A viete, že kašlo na to, lebo zase to dopadne jak v minulom dieli na konci. Radšej nie. Radšej nie. OK, tak áno, poďme postaviť tú vecičku, ktorú sme chceli postaviť už na začiatku. Dve lode naraz. Dvaja vizitori. OK, sú v pohode. Hej, poďme postaviť tú vecičku. A volá sa, že... Multidome. Je to vecičko, v ktorej ľudia cvičia. A robí ich to tým pádom spokojnejšími. Hej, viete, že urobím to tak, keďže toto bude koniec. Tak to spravím také celé. No, nahrávame pekných už cez 10 minút. Neviem povedať presne koľko, lebo som najprv spustil nahrávanie zvuku. A teraz pozerám na nahrávanie zvuku. OK, áno. Takže neviem, či som to vysvetľoval, je tu na bar, ktorý som postavil, to takisto zvyšuje spokojnosť, vidíte, tu na tento typek popíja. A dal som sem dve telky a tento drinks machine, ktorá vyrába z zeleniny pivo. Alebo teda alcoholic drink. Čiže víno alebo something like that. No. Tí roboti sa ale kazia, jak to je možné? Čo nech hádžu kamene dole v tej bani, že to... to na schvál tak robili baňu, viete, že nemohla byť povrchová, alebo oni sa tam šikanujú navzájom. Že by som to nevidel. No, multidome. Tak poďme tu na... Vidíte, tu proste postavíte také kolečka, jak pre potkanov, alebo pre škrečkov. Alebo také tie hovadiny na robenie zdvihov na rukách. Ok, dajme im sem 4 kolečka. Počkať, ja by som dal rád tak, že... A tu sa ešte vôjde tak 6 kolečiek, pretože môžeme. Áno, 3 tie zdvihacie hovadiny. Aj telku im sem dáme. Hop. Tak, dajme im 2, pretože môžeme. Vidíte, to je rýchlo stávanie, ale také sme aj nesnili, keď sme začínali hrať túto kolóniu. A ešte samozrejme, aby neumreli od smedu. Náhodou, nechcem mať ďalších mŕtvych ľudí. Lavičku. Počkať. OK. Dobre, ešte som to stihol delitnúť. Lavičku musíme pridať, lebo čo ak si niekto sadne. Čo ak si niekto spadne. Tak. To môže byť. A telku ešte som zabudol. Tak. Ja už ani vizitorov už nekontrolujem, to už je jedno. Keď tak máme pár guardov, ktorí by sa o to mali postaviť. 9 robotov. Chcelo by to fakt už ten patent pre constructor botov. No áno, máme 4 guardov, z toho 3 sú ozbrojení, takže ja toto ešte pustím na chvíľočku. Nech tam nejaký typek spraví nejakú ďalšiu zbraň. Biológ a worker. OK. Vody máme dosť. 29, wow, takú produkciu som ešte nevidel. Teda myslím pri tejto kolónii. No OK, myslím, že ako ďalšie by sme mohli postaviť... Už máme všetko. Nie. Lab. Toto je factory? Nie, to je processing plant. Čo sa robí vo factory? Basic resources. Neviem, niečo mi to hovorí. OK, tak postavíme factory, vytvoríme tu na ďalší rad. Teraz rozmýšľam, či tak blízko, alebo medzi. Dajme to medzi nich.
Ne, ja som nechcel takú malú, hej, okej. Postavíme ju potom, než tam zmizne tá hovadina stavať. O, ďalší vizitori. No počo ste si prišli, dobre, tak už po nič. Tí vizitori, oni v podstate prídu a najedia sa, vyspia sa, alebo sa najedia, napijú, vyspia a idú preč. A za to nám všetko zaplatia. Neviem, či sa to oplatí, lebo keď tak vezmete jedno jedlo stojí 5. A za vodu v podstate neplatíme nič a za spanie tiež nič, čiže oni, každý z nich zožerie 5 mincí a podľa toho, koľko nám dajú späť. Myslím, že nám dajú späť trošku viac. Možno to je stratové, ale keď, tak je to predsa len pre mňa to je stále výhodné, pretože coiny sú v tom dobré, že keď príde tradovacia loď, tak nemusia všetci nosiť zo skladu veci von, ale keď platím coinami, tak to sa zaplatí automaticky. Ja keby som platil z prevodu na účet. Prevodom na účet teda. Z banky. No. Ďalší vizity, vole, tých vizitorov je ale v dnešnej dobe. Ako vidíte, samozrejme plné storage, hej, plný vietor dokonca. Robotization reached. Tu lámeme rekordy dneska. 3 achievementy za za jeden diel, za jednu epizódu. Teda 2, hej, jeden som dosiahol minútu predtým, než som zapol nahrávanie. V podstate ten achievement mi dal podnet na to, aby som zapol nahrávanie. No, ok, nahrávame už okolo 17 minút. Ja mám plný nos. Trošku som chorý, ale to nevadí. Až tak mi to neovplyvňuje hlas, takže to je v pohode. No začína deň, hej, jak sa to začalo nabíjať. Ok, poďme prilákať pár typkov. Postavme tú hovadinu sem. Sem? To vážne sa sem dá postaviť? Ale by som chcel tú veľkú. Pretože môžem. Ok, kde by som dal tú majnu potom? Kde by som ju dal potom? Ok, poďme to risknúť. Ja si to savenem. Save 32. Rozlož majnu, samozrejme. Rozlož panel, samozrejme. A teraz. Tá veľká hovadina. A vojde sa sem, ja už som sa zľakol, že sa sem nevojde. Ok, napojme to sem. A viete čo, ja sem dám ten panel späť. Aha, zase ideme veľký. A tu bol veľký, no však dobre, jak tu nás myslí tá hovadina čierna, tak to tam dám. Hashtag no racist. Žiadne čierne hovadiny tu nie sú. A potom tam dám aj tú majnu, alebo teoreticky môžem sa dať iba tú majnu a ten panel presuniem dozadu, to bude asi lepšie riešenie. Majnu môžem dať sem úplne v pohode, ale majnu môžem dať aj sem. Tak jednoznačne dám majnu sem. A sem príde späť ten panel. OK, je to uložené. Ja to uložím iba cez quick save. Takže sa to tak či tak neskôr prepíše. Majnu idú postaviť už teda. Donesú tam veci roboti, postavia to už ľudia. Ten konstruktor bod mi strašne chýba. Toto môžem vypnúť, lebo už máme jednu zbraň v zásobe, plus máme 4 zo 4 ozbrojených, čo je super. Či ešte keby prišiel nejaký, kde je tá zbraň tu na? Keby ešte nejaký prišiel, tak vidíte, no tento sa chce nájsť, tento sa chce vyspať. Mine has been built. Ale ešte nemáš power. Ale sa mi nepáči toto. No jak sa tamto postaví, tak toto zrecyklujem. Colonist ship. OK, vlastne pravda, nám stále dochádzajú noví a noví typci. A ja som zabudol dávať pozor na to, koľko máme. Koľko ich môžeme so sebou mať. No 110, OK, to nie je až taký problém, len tu skôr ide o jedlo. Lebo moc s jedlom sme nevyrastli od začiatku. Patent na Farm Dome. Čo to aj také je? Hej, očividne je.
čiže veľký, ten veľký biodom. A to je dobrá vec. Koľko to stojí? 560. Predám ti zbraň, pretože ju nepotrebujem. Dobre, a ideme klikať. Alebo neviete čo, nevezmeme patent, ale vezmeme si carrier bota. Carrier bot a naklikáme ti tam pár coinov. A počkaj, prečo carrier? Ja som chcel konstruktor. Ale tu nie je carrier bot, ale no tak. A tých mám veľa. Ale vezmeme ho. Prečo ne? Boty. Botovia sa vždy hodia. Boti by mohol byť správne, dobre, to je jedno, nebudeme sa teraz tu postavovať nad slovenčinou a správnym vyslovovaním. 35 coinov, to nebolo až také zle za dvoch typkov. Za to, že sa jeden, za to, že sa jeden z nich vyspal a druhý najedol. To bolo dobré. Hej, solárny panel sme chceli. Tak, solárny panel, kde si? Tu si. Ale no... Panel PLZ. Počkaj, tak... Yes. Tak počkaj, tak aspoň malý panel. OK, a malý storage? Ne, proste ne. Tá hra ma nemá rada. Tak poďme postaviť aspoň sem. Čo sme tu chceli postaviť? Samozrejme. Vec, ktorú už ukončíme dnešný diel a to je... Factory. Spomenul som si, jak sa to volá. Ale napojme to na ten malý, pretože môžeme. OK. A airlock by to som chcel postaviť, lebo teraz všetci budú musieť, no sa to donesú všetko roboti, iba inžinier sem bude musieť prísť. Roboti sú o mnoho rýchlejšie, čo sa týka v takýchto veciach, čiže budem sa snažiť získať ich čo najviac. Čo by som práve mohol urobiť, ako nad tým uvažujem, ale to už asi nesnieme v tomto dieli, takže v ďalšom, čo aj bohužiaľ neaštve, ale tak ako, no teoreticky môžem spraviť 30 minútovú epizódu. Ale nie, radšej nie. V ďalšom dieli spravíme automatizáciu hromadnú a to takým spôsobom, že postavíme, teda rozšírime našu výrobu robotov. To už môžeme sem hodiť rovno teraz. Ešte jeden workshop a jednu opravovaciu hovadinu. A nie, tak opravovacia hovadina stojí strašne veľa. Zatiaľ nie. No, tu nás sa robia carrier boti, tu nás sa budú robiť driller boti. A tým pádom už ľudia nebudú musieť robiť skoro nič. Vážne v tej neskoršej fázi hry je to fakt úplne ľahučké. Ako už vidíte, aj teraz je to dosť ľahké, keďže už nám nehrozí skoro nič. Z toho najhoršieho som vyviazol pred pol hodinou. Aha, teraz mi došlo, že Factory je toto tu na. Toto tu, čo je tu na. Dobre. Tak aspoň postavíme hromadnú výrobu na semikonduktory, ktoré na robotov potrebujeme. A potom ešte na výrobu súčiastok. A zbrane jedný. OK. Tak viete čo tu, keďže toto tu je Factory, čiže presne to čo potrebujem, tak sem hodíme ešte jednu robo hovadinku. Ale kde je? Tu je. Ja to chcem oddialiť. Teraz nemôžem, keď to mám v ruke. To je nakrivo. Ale no. Tak to dáme preč. Tak čo najbližšie, pretože musíme šetriť priestorom. Aj keď, ako vidíte, ho tu na strašne veľa. Ale teoreticky, no dobre, tak potadiaľ to zastavené nebude, ale minimálne potadiaľ by to zastavené byť malo. Ak chceme splniť teda všetky achievementy a jedným z nich je aj nie. Consolidation. Reach Population 300. To už potom v podstate budeme robiť iba to, že budeme príjmať stále nových a nových
tých kolonistov a budeme im za každým stavať nové tieto kantíny a miesta, kde budú spať a biodomy. A to je všetko. No čo tu máme ďalej? Rich Population 100, to ešte nemáme, to je jasné. Acquire Atex. A Bill Moonlight, či ak sa to číta, ani som to dobre neprečítal možno. 40 železa, na to nemáme ešte. Na to ešte nemáme. Takže to niekedy inokedy. Ty robíš čo? Nie, prečo robíte rovnakých robotov? Dobre, tak tu už sa robí driller. Ok. Ale tak ako nie je to zlé, mali sme na začiatku koľkých? 7? Alebo 3? Alebo 4? Tak nejak. Čo traduješ? Nič. A teraz keď sa pozrieme, tak máme 10 carry botov, 4 driller botov, čo je super. Áno, robotic facility has been built. Môžeme počkať, kým sem príde nejaký typek a postaviť ten connection. No. A dokonca je noc a stále nám to plní. Poďme sa pozrieť. To beží skoro na maximum. Naša veľká turbína. OK. Tak to je vlastne všetko pre toto video. Ešte si sem postavíme tie vyrábacie veci na robotov. To sú bod workshopy. Tu sa bude pracovať. Takže to až pekné nebude. Koľko ich dáme? 6? Dajme ich 6. Iba 2 opravovacie stanice? Budú musieť stačiť. Alebo dobre, tak spravíme 5. Spravíme 5, pretože 6 je veľa. Bod auto repair. Hádajte, kto to stavia, teda kto to všetko nosí, to roboti. No to zatiaľ stavajú ľudia, lebo ešte nemáme tých konstruktor botov. A to som si stále myslel, že sú mi dokopy na nič, ale sú to jedni z najlepších robotov, ktoré sú. Jedni. Repráky. OK, tak to bolo všetko pre toto video, ak sa vám páčilo, nezabudnite zanechať like, pretože prišli ďalší imigranti. A ja sa vás budem tešiť na budúce pri ďalšom dieli z hry Planet Base. Zatiaľ čus.